Zajtra pôjdeme loďou jednu, ale to stačí, pláte. No to nie je takáto pirátska. No to nie je pirátska, žiaľ, ale... To nie je ono. Ani táto nie je pirátska, ak si šimieš, má japonskú. Má japonskú vlajku. Keď nastúpiš po inne, ti dajú jednu pištoľ, jednu šabľu a aj no. To ideš. A že Battle Royale, hej, že kto dopláva do prístavu jediný, tak... To je bolo. Riadne hebedo. No na to jednu chybu je zjavne motorová. Keby dostal každý meslo, tak to neviem, každý čo by dopláva. Čo ty vieš, či dole nepoháňajú otrokom, otroci tie vrtule?